My sme sa chceli opýtať, sme z firmy EMI. Poznáte nás? Nie. My máme pobočku v obchodnom centre Kasovi a predávame bytový textil a radi by sme vám podarili tento darček. Nech sa čo páči. Tu s kuchenskými utierkami ideme utierať. Ideme rovno na dovolenku, do Španielska. Aha. Ale teraz čo, sú tam tri a my nežijeme spolu, takže... Jednu stavme na poli. Jednu na polu a... Jednu na poli a poli si zoberieme do hovoru. Áno, môžete tak kľudne. Áno, kľudne. Dá sa to roztrihnúť? Určite dá. Majte sa, dovidenia. Áno, máme doma plachty. Áno, tak to sme veľmi radi a sa chceme opýtať, ako často nakupujete od firmy EMI. Tak sa to niekde treba. Dobre, tak dneska by sme vám radi podarovali takúto ružovú plachtu. Vidím, že sa zíde. Takže nech sa páči. No, a majte pekný deň. Dovidenia. My sme z firmy EMI a sa pýtame otázky a chceli by sme sa opýtať, že ako často nakupujete bytový textil? EMI poznám, aj veľa vecí mám od nich kúpené a som spokojná. Áno, sme veľmi radi, tak radi by sme vám podarovali dneska. Tak ďakujem. Nemajte za čo, pekný deň, majte sa.